Často ťa vidíme na obede s novinami v ruke a popri tom, ako obeduješ, tak čítaš noviny, nasávaš nové informácie, čiže nestrácaš čas. A to sa zase priznám, že áno, na obede už vlastne ani nenosím noviny, už si čítam opäť v telefóne, to je šialená zmena. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Pekný deň pri našom podcaste, ktorý sa bude venovať novinke v oblasti online platby, click to pay. Je to vec, ktorú možno budeme veľmi často používať. Je to o tom, ako nakupovať a tak ďalej. My tu máme tento raz dvoch hostí. Najprv predstavím hostia z Prahy. Je to pán Ľudek Slovka, šéf digitálnych riešení Mastercard Europe. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No a po jeho... Počkajte, lavici. Tomáš Barbarič, šéf produktov 365 banky. Budeme sa baviť o click to pay, ktorý ste za click, ktorý je za pay. Máte to aj podelené, alebo... Tak my to máme spoločne dohromady, takže my si to takhle budeme deliť. No, ten pay by to mal hojšie potom, ten click je jednoduchší. Dobre, novinka click to pay si povieme až za chvíľku, aby sme to neprezradili hneď najprv, ale som to už načrtol, že ide o online platby a tak ďalej. Je to čosi, čo je stále asi modernejšie. Mnohí si možno pamätáme, keď sme ešte chodili vyberať peniaze z bankomatu a potom hotovosťou sme platili tam, kde sa dalo pomaly platiť aj kartou, to už je asi dávno za nami. Ako to je momentálne? Koľko Slovákov nakupuje online? Okolo tohto nejaké veci? Zmenil niečo COVID napríklad? Keď môžem ja začať? V podstate Slovensko je taká krajina, ktorú majú kartové spoločnosti veľmi radi, pretože, alebo rádi, lebo si v podstate vedia vyskúšať na našom trhu rôzne novinky. A keď sa aj bavíme o platení, tak veľa tých noviniek je spojených práve s kartami. Mm-hmm. Hej? A to znamená, že či už bezkontaktné platby alebo rôzne inovácie práve z toho kartového sveta si kartové spoločnosti skúšajú na tých menších trhoch a Slovensko je jedným z nich. A tam sa vedia v podstate veľmi rýchlo dohodnúť banky, prípadne obchodníci a takisto tá tretia časť veľmi dôležitá práve pri tých inováciách sú klienti a práve Slováci dokazujú aj to, že veľmi rýchlo sa vedia adaptovať na tie inovácie a v tom platobnom svete sa nám to vlastne odráža aj v tých číslach a štatistikách. Dnes vidíme, že 9 z 10 Slovákov má nejakú skúsenosť s tým online nakupovaním. Je to práve pri tých mladších akože vzorkách častejšie, ale my keď sme sa pozerali aj detailne na čísla, tak aj tá generácia od 55+, tam to vidíme, že 8 z 10 ľudí má nejakú skúsenosť, čiže relatívne často nakupujú online. Tak zaujalo, máte na starosti Európu. Sme rozdielni, lebo často sa porovnáme. Československo, mali sme spoločný štát, kopec aktivít naďalej. Sme tomto rozdielni Slováci, Česi, alebo je to nejak podobne? To chování pro platby na internetu je stejný. Není to úplně totožný, ale je to velice podobný mezi jednotlivými státy, takže tam se nelišíme. Lišíme se už potom spíše tou strukturou, to znamená, co k tomu nakupování používáme, kde často nakupujeme. Tam už je to hodně závislý od těch dispozic daného trhu. Takže to jsou jako kdyby ty rozdíly, ale jinak chování máme stejné. Mm-hmm. Som sa už pýtal aj predtým, zmenilo sa niečo covidom, predsa len viac sme zostali doma, určite boli povolania, keď som sa bavil s ľuďmi z HR, ktoré predtým pomaly ani neexistovali, spomínali ste vy bolťákov pred chvíľkou, kuriéri a tak ďalej, zmenilo sa aj v tomto online nakupovaní, platobných využitiach, sú nejaké zmeny? Keď môžem povedať, tak COVID, okrem toho, že sme nosili rúška a možno na COVID si každý pamätá práve možno v takých negatívnejších emóciách, tak prinesol aj pozitívne veci a začalo to v roku 2020 a hneď druhý kvartál 2020 sa ukázal a na Slovensku to bolo historicky prvýkrát, kedy že bezhotovostné platby boli vyššie ako tie hotovostné, to znamená, že ich podiel. To znamená, že viacej sme platili práve kartou napríklad, alebo presúvali peniaze bez toho, aby sme tú hotovosť videli. Že toto určite priniesol COVID a ono sa to potom odrazilo aj v tom správaní zákazníkov a malo to presah aj práve na to online nakupovanie, kde sa veľa tých nákupov presunulo. A keď to môžem akože takto, že my to delíme, že to obdobie, že pred COVIDom, po COVIDe, čiže keď si porovnáme rok 2019 a potom rok 2022, v podstate minulý rok ukončený, tak tam vidíme, že aj objem, aj počet tých platieb
sa prakticky zdvojnásobil v rámci toho meraného obdobia a takisto, že veľkosť priemernej objednávky alebo výška priemernej objednávky na tých e-shopovských nákupoch zrástla o 50% z nejakých takmer 200 eur na 300 eur. Takže veľmi pekné čísla. To niečo ako bolo pred Kristom, po Kristovi, v Dubaji majú pred ropou, po rope a vlastne toto majú pred po covide. Ale áno, toto asi každý zaznamenal, keď nie je úplne odstrihnutý od bežného sveta. Slováci, možno aj Česi, veľa sa akože v Česku, čo preferujeme? Klasické, tie počítače stolné, že si niečo objednávame, tablety, stále si najmenej ľudí používa, alebo už je to čisto smartfónová záležitosť? Je to taká akože ťažká otázka na zodpovedanie toho, že či výlučne počítač alebo výlučne smartfón, prípadne ten tablet, ako ste spomenuli, pretože Slováci radi skúšajú alebo že chodia z platformy na platformu. A môžeme povedať, že keďže 9 z tých 10 ľudí má nejakú skúsenosť, smartfóny ako také rastú v popularite. Dnes už cez smartfón v podstate robíte všetko, voláte si taxík, objednávate si obed, riešite banku, odpovedáte na e-maily, konzumujete obsah a teraz už nielen na sociálnych sieťach, ale dokonca stále viac a viac ľudí konzumuje obsah zo streamovacích médií, napríklad zo smartfónu, už sa presúvajú z televízie a už to robia možno na gauči a pozerajú na smartfón alebo dokonca v posteli. Takže to správanie je takisto aj pri online platbách a pri online nákupoch. Tam viac ako 70% ľudí v podstate už dnes nakupuje alebo má skúsenosť s nakupovaním prostredníctvom smartfónov. Veľmi to definuje aj tie potreby, ktoré Slováci majú. A v podstate, my keď sme sa pýtali ľudí, tak asi tretina Slovákov, že pre nich najdôležitejšia vec je pohodlie. Na druhej strane, takisto plus minus tretina uprednostňuje bezpečnosť. Je to vždy také, že keď je dobre, tak chceme pohodlie a jednoduchosť. Keď je zle, tak nadávame na to, že je to málo bezpečné, takže to je veľmi dôležité dať do nejakej rovnováhy, aby to bolo vždy zarovnané. Mm-hmm. Čo kolegovia v Česku v tomto smere, jak to vnímate? Či je to zase stejný, alebo máte tam možno nejaké z tých kartových, máte tu pekné obrázky, mám čísla? Mám tu práve spoustu pekných obrázků, připravených pro slovenský trh a zrovna tady se dívám, že lze krásne i zdokumentovat, jak vypadá vývoj vlastne toho uživatelského chování na těch různých zařízeních. A tady si vypůjčím vlastně od Slovenské asociace pro e-commerce výsledky výzkumu z roku 2019 a 2021. A vlastně tady vidíme porovnání, kde ještě v roce 2019 byl ten první přístroj, kde lidi říkali, že nejčastěji začínají nakupovat na internetu. Byl standardní notebook, pak byl mobilní telefon a v roce 2021, kdy nám teda zasáhl do toho významně COVID, tak se to přesně obrátilo. Mm-hmm. Takže lidé začali významně používat mobilní telefony. Zase z průzkumu, který dělá každoročně Mastercard, my vidíme, že na těch mobilních telefonech ty platby dneska dělá a snaží se vlastně začínat kolem 70-71% vlastně Slováků. Na tom druhém místě máme potom standardní notebooky, pak jsou klasické stolní PCčka a na konci máme tablety. Je to překvapivé, je to menší, je to taky levnější, ale přesto jako ty tablety si zůstaly tamhle někde na konci. Takže to uživatelské chování dneska už zásadně přešlo do používání mobilního telefonu jako toho prvního zařízení. Ano, je jasné, že a já v podstatě už mám kartu firemnou svoju, aj kreditku, teda debetnou aj kreditku v telefóne a predtým som zvykol vyťahnuť peňaženku z peňaženky kartu, teraz s trojím telefónom. A nie je to možno ešte aj tak, neviem, to mi teraz napadlo, ak sa bavíme, že väčšie nákupy si premyslíme viac, poviem, dajme tomu bicykel, že to sa kúpuje internetom, alebo neviem, televízor, potom také tie bežnejšie veci, vstupenky do kina, možno že letenky a tak ďalej telefónom, či toto nemáte nejak zmapované, že či tá doba premýšľania je záleží od toho, na čom to budete potom nakupovať. Tyhle údaje presne v našich průzkumech nevidíme, ale ano, dá se z toho usuzovat toto chování toho spotřebitele. Beru to aspoň podle zvyklosti sebe a své vlastní rodiny. Pokud opravdu chcete jako nakupovat něco složitějšího, tak si to promýšlíte, chvíli to odkládáte, ale pravdou je to, že zase vidíte třeba i od jednotlivých provozovatelů e-shopů, že vám říkají, že drtivá většina těch nákupů začne na tom malém displeji na mobilním telefonu. A pak, když je to teda něco větší, kde si potřebujete to rozmyslet, tak se postupně přesunete teda na ten větší a tam to dokončíte, takže potom to znamená počítač. Mm-hmm.
Ešte keď môžem ja k tomuto. Vy ste sa pýtali aj na korunu, aj možno na to správanie. Tak v podstate jednak nám ukazujú data, že tá korona zmenila to správanie pravdepodobne na dobro, hej, že ten trend už sa nevrátil naspäť na to, že vidíme viac tých bezhotovostných platieb a takisto aj to nakupovanie online. Ale aj tie spúšťače tej zmeny správania, tak jak hovoril kolega, tak v podstate prvá z nich asi bola, že zatvorili sa obchody, hej, takže sa to presunulo na online, tam ľudia v podstate nemali možno inú možnosť. Mm-hmm. A druhá, a to už robili kampaň, dokonca aj štát, hej, že podporovali práve hygienu, bezpečnosť, to znamená, že bezkontaktné platby, ale teraz mi napadlo, keď kolega rozprával, že ako tí obchodníci ešte takisto k tomu pristúpili, tak najmä to odvetvie s oblečením, kedy sme si nevedeli pred pár rokmi vôbec predstaviť, že oblečenie si budeme nakupovať cez internet, tak dnes už úplne bežne si tí obchodníci opravili procesy alebo upravili procesy a prispôsobili tak, že vy si viete objednať dokonca dve veľkosti z jedného oblečenia a to vrátenie tej zlej veľkosti je veľmi jednoduché a pohodlné pre toho klienta, čiže s tým prakticky počítajú. Takže aj toto sú podľa mňa spúšťače toho, že sa presúvame viacej do toho online a prispôsobujú aj tí obchodníci to prostredie, takže už tá krkolomnosť ohľadne napríklad oblečenia už sa stráca. Že máme téme, kde najradšej nakupujeme? Takú, tiež to prieskum zaujímavá vec, doba pohovie, gaučov a podobne, že kde najradšej nakupujeme a keď už máme to pohodlie, čo nás potom najviac rozčúli, keď nemáme všetky tie údaje, dajme tomu v telefóne. Takže kde najradšej a čo nás vie rozčuliť? No ja som spomínal, hej, že to pohodlie je top 1, to čo Slováci preferujú spolu s bezpečnosťou pri tom nakupovaní a keďže sme sa aj akože presunuli do tých domácností viac, najmä počas toho covidu, ono to strašne veľmi zmenilo to správanie, tak v podstate tým, že sa domácnosť stala kanceláriou alebo reštauráciou dokonca, že si objednávame dokonca obedy, už sa nevarí presne, alebo obchodným centrom, že už to nakupujeme, tak z tých prieskumov, čo nám ľudia hovoria, že najradšej nakupujú z obývačky z pohodlia gauča, hej, v podstate, nejakých 43% ľudí, to ja tuším. A čo sa týka toho, že ste sa pýtali, že čo nám najviac vadí, tak ja osobne, ak to poviem aj z vlastnej skúsenosti, tak moment platby je ten, kedy už idete tam akože najdôležitejšie. Áno, vyberiete si kartu alebo spôsob platby, že platba kartou a treba preťukať tie údaje, takže to tuším, štvrtina ľudí to nemá rado, alebo proste to je niečo, čo ich obťažuje, že pretipovať číslo karty, alebo dokonca, že ísť po tú kartu do peňaženky. Hej. Čiže toto sú dve veci, ktoré ľudia ako také nemajú rádi pri tom nakupovaní. Hej. Ja mám z tohto fakt, že osobný príklad z predčera asi, keď som niečo si zase kupoval, jedno čo. A na záver, že už mnohý človek pamätá veľa, ale z tých 8 či koľko čísel na karte to nie je, tak som volal na dceru Elianka, donec tatinovi, prosím ťa, peňaženku. Našťastie je v tom veku, keď som ešte stále pán tatino a neodráva, jasné, tatino ešte to baví pobehovať. Takže ľudia s deťmi v tom veku, v tom radosnom veku, to majú asi ešte jednoduchšie. Dobre, a takto sa pomaly dostávame ku click to pay. Tých foriem pladie, aby sa to zjednodušilo je viacero. Nemusíme všetky menovať, ale áno, sú to všelijaké možnosti, že si naťukáte už údaje, PayPal a podobne. A Google má niečo, teda Google Android, niečo má Apple. Prichádza click to pay. Čo to vlastne bude? A v čom to je iné, jednoduchšie? Ako by to mohlo fungovať? Ešte ja do toho skočím, o to kolega si viacej predstaví, on predsa je na to viacej fundovaný, čo sa týka tej služby click to pay. Áno, máte viacej textu, má viacej obrázkov. No, tak, presne, sme si to takto rozdelili, však click sme dvaja, ste sa pýtali, že ako to máme rozdelené, takže to sa doplňa. Ja len poviem, že áno, ste hovorili aj, že sú viaceré možnosti, jednak ja som spomenul aj tie inovácie na Slovensku, hej, že tie bezkontaktné platby napríklad sa relatívne rýchlo implementovali, potom začala doba peňaženiek, to znamená, že Apple Pay, Google Pay, prípadne Fitbit Pay a tak ďalej, napríklad, že do hodiniek, takže toto je tiež relatívne pekná forma, ktorú Slováci pekne prijali. A keď môžem povedať napríklad na našich dátach, tak u nás z aktívnych klientov viac ako tretina ľudí platí už práve týmito peňaženkami. Mhm. Čo je relatívne pekné číslo. A potom ja osobne, čo sme sa aj bavili, že keď ste hovorili, že prepisovať tie dáta z kreditiek a prípadne z platobných kariet, alebo že ísť po tú kartu, tak ja osobne používam či už digitálnu kartu, alebo ja mám tiež uložené dáta v rámci prehliadača, hej, pod nejakým bezpečným úložiskom samozrejme. Ale tiež vnímam, že ja nie som úplne tá štandardná vzorka, hej, že toto nie je úplne bežné správanie klientov a práve
ja si myslím, že click to pay je niečo, čo by malo priniesť niečo možno pre tie širšie masy. Hej, prepáčte, že... čo je tá širšia vzorka? Takže čo je tá širšia vzorka a jak sa správa táto, je možno zaujímavé. Ja som skôr narážal na to, že ja som taký špecifický typ, alebo skôr taký, že early adapter, že ja nemám problém s tým uložiť si dáta do svojho prehľadača, keď mám pod kontrolou. Ale poďme skúsiť sa baviť o tých, čo nie sú tí skorší prijímatelia nových technológií, tak, že taký možno tá väčšia vzorka, a že vlastne jak sa správa tá, práve možno opísať, teda asi to máte aj očakované. No tuším, viac ako polovica ľudí nerado dáva tie dáta k obchodníkovi, alebo do nejakej apky, alebo že si to nechce vôbec uložiť, hej, že do internetového prehľadača, to je pre nich nepriateľné. A tým pádom tá bezpečnosť v tom prípade je pre nich dôležitejšia a trpí tá jednoduchosť alebo to pohodlie, tým pádom musia ísť po tú peňaženku, vybrať si kartu, preťukať si tamto číslo, alebo poslať dceru, alebo syna, alebo proste deti. A tým pádom nie je takýto typ riešenia, ako som napríklad ja. Pre nich to nie je akože priateľné. To znamená, že práve Mastercard prichádza s novým typom služby, ktorý by mohol uspokojiť práve aj takýto typ klientov, ktorí neradi dávajú alebo nechcú dávať, odmietajú to vôbec dávať tie dáta tretej strane, ktorú nemusia považovať za dôveryhodnú. Otázka na vás, logicky, pán Slovka. A prečo by to teraz mali robiť? Možno aj opísať to, ako to bude fungovať, v čom to bezpečnosť bude. Aj nie pre tých early adapterov, ale aj tých neskorších. Ja to vezmu od takového trošku základního rozdělení, vlastně, jak se ty platby na tom, ty nákupy na internetu, respektive platby na internetu dělí. Pokud se budeme bavit o platbách kartou, můžete nakupovat buď tím, že děláte pravidelné opakované nákupy u toho obchodníka a pak vám obchodník často nabídne uložit si platební kartu. Tam může vznikat nějaká ta dvouvera, jako při klasickém biznise. Ačkoliv jako 3/4 uživatelů řeknou vám, že ano, toto je skvělý, je to pohodlný a rádi by to používali, narážíme tam na to, co vlastně Tomáš zmiňoval. To je určitá obava z toho, kde ukládají tu kartu a potenciálně riziko zneužití té karty. Takže nám zůstává potom ještě ta druhá skupina těch uživatelů, což je ta skupina, která raději realizuje jednorázové nákupy, to znamená, že pokaždé při té platbě bere kartu, přepisuje ty údaje, to je, jak jsme se bavili, že vy posíláte dceru, tak tohle je vlastně služba, Click to Pay, je služba, která má za cíl oslovit tyto zákazníky, to znamená zákazníky, kteří primárně nakupují jednorázově, anebo u určitých obchodníků se rozhodli neuložit kartu a raději tu kartu používat vždycky pro jednorázový placení, a to tak, aby údaje té karty už nemuseli přepisovat. Aby si dokázali zavolat v podstatě svůj cloudový účet, svoji cloudovou peněženku, ze které si potom vyberou tu uloženou kartu, kterou chtějí pouze takzvaně označit pro tu platbu bez přepisování, potvrdí tuto volbu a následně se zrealizuje ta platba podle té vybrané platební karty. Takže je to vlastně standard, kdy chceme klasickou platbu, jednorázovou platbu na internetu rozšířit o možnost, aby ten zákazník už to dělal bez zadávání, bez přepisování údajů, čímž samozřejmě mu dáváme větší pohodlí, větší komfort s tím, jak rychle zaplatit, nemusí hledat kartu. A současně tím zásadně ovlivňujeme bezpečnost té platby. To znamená, že zákazník se vyhýbá phishingovým útokům a takzvaně podvodným stránkám, kdy teoreticky hrozí, i prakticky hrozí riziko, že zákazník nevědomně přepíše údaje karty do prostředí, které ty karty sbírá a následně je zneužívá pro nákupy někde v zahraničí. Takže je to zásadní moment vlastně v oblasti jednorázových nákupů, kdy se běžný jednorázový nákup pomocí platební karty posune na nový standard, který využívá vlastně cloudové peněženky Click to Pay, ze které si zavoláte kartu. Možno tak prakticky sa spýtam, dá sa to prenať niečomu, čo už je z takýchto možností, alebo je to niečo úplne iné a ako by to mohlo fungovať? Laicky sa, keď sa spýtam blbosť, normálne sa ospravedlňujem, ale tak rozmýšľam, že vy ako Mastercard, alebo teda vaši kamaráti z Vizii, predpokladám, že to budú robiť obidve kartové spoločnosti, a sa dohodnete s nejakým obchodníkom, chceš túto službu a budeš ju, dajme tomu, obchodník z obuvou nejaký a bude tam mať tú ikonku, myslím, že to oranžové, Click to Pay, alebo ja k tomu vlastne prídem na tej stránke obuvi, zostaňme v obuvi, dajme tomu, nech nemiešame,
že bude to potom, že ja tomu si iba vlastne ťuknem nejaké svoje základných zopár údajov, alebo ako by to tak v realite mohlo fungovať? Začnu tou první otázkou. Ano, je to standard napříč vlastně karetními schématy, to znamená, schémata jsou v rámci takzvané standardizační organizace IMVCO, která má za cíl vlastně vždycky popsat nové způsoby placení tak, aby se mohly jednoduše sdílit. Výsledkem je, že dneska máte u obchodníka jeden platební terminál, na kterém zaplatíte jak kartou Mastercard, kartou Amex, kartou Visa. Takže to je účel vlastně nějakých standardů té společnosti IMVCO, která vytvořila i technický standard ke službě Click to Pay. To znamená, že i vlastně konkurenční schémata karetní budou a podporují a tuto službu. Jak se ta služba dostane k obchodníkovi a jak ji může následně ten zákazník využívat? A ta služba bude k obchodníkovi doručena prostřednictvím dneska již standardně nabízené akceptace, akceptace karty. To znamená, že pokud dneska využívá platební bránu od svého poskytovatele, tak schémata jednají vlastně s těmito poskytovateli platebních brán, aby udělali to vylepšení toho stávajícího placení, takzvaně rozšířili ten standard o právě nové specifika, která přinášejí tady tu schopnost nabízet vlastně karty ze služby Click to Pay. Tím pádem pro ty obchodníky v drtivé většině případů, kteří používají přesměrování na stránku platební brány, se nic nezmění, oni budou fungovat tak, jak jsou zvyklí, pouze v okamžiku, kdy zákazník řekne platím kartou a následně je přesměrován na platební bránu a vybere si takzvaně možnost platím kartou, tak se bude automaticky nejprve zjišťovat, jestli náhodou jeho karta již není registrována ve službě Click to Pay. A pokud ano, tak se mu zobrazí ten seznam, ta jeho peněženka, ze které si může vybrat. Tam předpokladem je, že samozřejmě zákazník bude rozpoznán podle zařízení nebo podle e-mailu, který poskytne obchodník. A to je vlastně ten nejjednodušší způsob, jak to bude fungovat. Pro ty zákazníky, jakým způsobem se dostat do služby Click to Pay, tam je několik možností. První možností je prostřednictvím právě spolupráce s bankami, jako jsou 365 banka. A to znamená, že přímo vydavatel platební karty bude zákazníkovi umožňovat registraci, případně řekněme aktivaci do této služby, ať už ze internet bankingu nebo smart bankingu, to znamená jednoduše tak, jak znáte pro jiné služby, jako je třeba Apple Pay, Google Pay, na tlačítko zákazník klikne, chci aktivovat kartu do služby Click to Pay a vlastně celý ten proces se odehraje v rámci asi 20 vteřin. Zákazník má kartu registrovanou a pak při dalším nákupu vlastně už může využívat benefity té služby. Další možností je, že zákazník se s tím setká právě poprvé při nákupu u obchodníka, který bude takto už vlastně povýšen tím novým standardem pro akceptaci karty. A zde se identifikuje, aha, toto je vlastně karta, která by mohla být registrována v rámci Click to Pay. Takže poté, co ji standardně takzvaně zadá do toho formuláře pro manuální přepisování, se mu objeví dole v podstatě možnost zaškrtnout si, jestli chce tu kartu současně i registrovat do budoucna pro jednodušší, rychlejší nakupování pomocí Click to Pay služby. A zákazník, pokud zaškrtne, tak se dokončí registrace. Sám si ale vravili, že máme Google Pay, máme Apple Pay. Nepovie si někdo, že ježiš, zase ďalšia vec navyše. Aj keď to potom zjednoduší, pre koho je to potom to primárne? Keď dajme to, ja v telefóne mám už konkrétne v Apple, mám teda Apple Pay, je to skôr pre tie stolové počítače, alebo zase pre niekoho, pre tých úplne cudzích platform, kde teraz idem nakúpiť a nikdy sa tam nevrátim, alebo či to nebudú brať, že zase krok navyše. Keď sa bavíme o tom, že chceme to zjednodušovať. Ja som povedal, že práve platformy ako Apple Pay, Google Pay dnes využívajú, aspoň na našich číslach to vidno, trošku viac ako tretina ľudí. To znamená, že primárne je to buď pre tých, ktorí nemajú túto službu, alebo ako ste aj povedali, že sú na desktope, hej, nie všetky úplne platobné brány práve na tom počítači, kde sa zákazník dostane, možno, že začne ten nákup, ako povedal aj ľudek, na smartfóne a chce už ho dokončiť na desktop na väčšej obrazovke, pretože si chce pozrieť viacej údajov, napríklad povedzme kúpujeme chladničku, chcem si to porovnať na tom smartfóne, je to predsa zdlhavejšie, takže toto je tá druhá asi cieľová skupina, že práve ten desktop, kde mám ten prehliadač, ktorý priamo spolupracuje práve so službou Click to Pay.
Alebo potom je to človek, ktorý jednoducho preferuje túto službu, lebo si ju chce prenášať medzi zariadeniami, hej. Takže asi takéto tri cieľové skupiny možno má kľudne do opravy. Ja možno jenom doplním jako kdyby k kvantifikaci toho, jak velký je ten prostor. Ta služba opravdu míří na velkou masu lidí a v rámci nákupu na internetu my vidíme, že je tady asi 10% lidí, kteří využívají právě služby typu Apple Pay, Google Pay, ale zůstává nám tam ten zbytek, který využívá v lepším případě teda částečně Card on File, což je to takzvaně registrovaná platební karta nebo zapamatovaná platební karta. A do toho ta druhá půlka vlastně činí to manuální přepisování těch údajů karet. Takže když to takto shrneme, je tam v podstatě, když to rozdělím na ty jednotlivé kousky toho koláče, zůstává tam opravdu asi 40%, když vezmeme card on file, je 50%, pak máme 10%, který představují reprezentanti používání služeb Apple Pay, Google Pay, tak je tam dále ještě 40% těch, kteří manuálně neustále ale zadávají čísla karty. Takže to obrovský kus koláče, který vlastně ti zákazníci dneska potřebují zjednodušit, tak aby to bylo pro ně pohodlnější, tak aby to bylo bezpečnější. Takže to jsou vlastně údaje, které vidíme, že se na internetu tímto způsobem odehrávají a musíme to těm zákazníkům prostě nějakým udělat způsobem jednodušší. Gros slov jsou pohodlí, bezpečnost. Já se ještě možná raz pýtám, jestli to tak povedali vo večom, ale z toho pohledu zákazníka teda já budem vidieť, bude tam, jak teraz mám tie možnosti, okrem teda manuálneho zadávania karty, tam bude u toho tej obuvy tá ikonka Click to Pay a potom na ňu ťuknem a on ma teda bude vedieť identifikovať podľa mailu alebo ešte podľa nejakých štyroch čísiel. Že ešte raz možno dokonce, tak ľudsky to, ľudsky, dokonce, čo najľudskejšie, ak by dobře, sa to dalo. Dokonce to bude tak, že vlastne tým, jak sa snažíme to udiať ako nový standard, tak ano, objevíte, má to svoji ikonku, to je taková ta zdvojená šipka, zatím jsou loga, potom těch podporujících schémat, ale nebude to samostatný tlačítko, nebude to žádný specificky vytvořený tlačítko, který byste museli hledat. Právě, že... Já jsem myslel na obrazovky, jako tak, aby jsme se... Smyslem je, aby u toho obchodníka jste měli standardní volby, jakože platím kartou, platím převodem z účtu, nebo platím na dobírku. A pokud si vyberete platím kartou, tak automaticky v tom bude zahrnutá služba Click to Pay. To znamená, že předtím, než se vám, dneska se vám zobrazí, když dáte volba platím kartu, tak se vám zobrazí vlastně výčet metod, které skutečně tu kartu zahrnují a to je zadat kartu manuálně, potom jsou tam platební tlačítka služeb, třeba Google, Apple Pay. Tím, že je to Click to Pay taky platba kartou, nedává smysl vytvářet samostatný tlačítko. To znamená, že v okamžiku, kdy si řeknu, chci platit kartou a má se načíst tento formulář, tak než se ten formulář pro manuální zadání karty zobrazí, tak my vlastně zjistíme, jestli neexistuje registrace toho daného uživatele ve službě Click to Pay. A když ano, tak místo formuláře uvidíte seznam svých karet, které tam máte registrovány. Takže to bude vypadat stejně, jako kdybyste si tu kartu uložil u obchodníka, který vám ji teda zobrazuje a nabízí. Jasné. Takže v tom je to kouzlo, ale ta karta není uložena u obchodníka. Že on to vlastně identifikuje toho člověka už na základě, kdy bude zadávat můj tak. Případ, Richard Juriš, na základě vašeho e-mailu, to jasné. Znamená, on že každý už vie, že jasné. Přesně tak, každý uživatel má svůj e-mail, který je používán jako uživatelské ID pro danou službu Click to Pay, případně podle telefonního čísla, mobilního telefonního čísla, anebo pokud jste už nakupoval na daném zařízení pod daným účtem a zaškrtl jste si, že ano, chcete pomocí cookies zapamatovat si toto zařízení pro účet Click to Pay, tak vás to příště už pozná na základě cookies a nebude se vás to ani nikdy traktát. Ano, je to taková sladká odměna, ano, když vás to pozná. Že nemusíte volat dceru. A dcera potom nedostane tu odměnu za to, že mi donesla peňaženku. Je to něco za něco. Jasné. Dobré. To bolo pohodlie. Myslím, že sme to celkom vysvetlili ľuďom, že asi ako by to mohlo vyzerať, lebo to ich podľa mňa zaujíma najviac. Bezpečnosť. My sme viackrát spomínali, ale zase si niekto povie, no ale však v podstate, čo sa zmení, opísali ste to, ale napriek tomu skúsme ešte raz zhutniť tú bezpečnosť, jak je to možné pre tých, čo sú technickejší zdatní, opísať tú bezpečnosť. Teda. Ešte keď môžem k tomu úvod, k tej bezpečnosti, kým ľudia pôjde do tých detailov tej služby, tak v podstate, že to pohodlie a bezpečnosť, o čom sa tu bavíme, tak
my ako finančná inštitúcia alebo inštitúcie, ktoré sa staráme o peniaze klientov, vždy musí vyhrať bezpečnosť, pretože to je to najdôležitejšie, aby naši klienti o peniaze neprišli. Akokoľvek, samozrejme, každá firma alebo každá spoločnosť, či už finančná banka alebo iné spoločnosti, pristupuje aj k tomu pohodliu, alebo my to voláme, že UX, že užívateľský zážitok, trošku inak. Napríklad my v 365-ke, keďže sme vznikli ako pôvodne ako čisto digitálna banka, tak ten užívateľský zážitok bol akože niečo veľmi dôležité pre nás, ale tá bezpečnosť vždy musela vyhrať. A ja mám taký akože príklad, hej, že niekedy možno na ten užívateľský zážitok treba počkať, kým sa vyvinie technológia. Napríklad, keď Google spustil v podstate službu Google Pay, tak ľuďom do telefónov, v prípade, že si pridali karty do svojej peňaženky Google Pay, tak nanútil v tom čase vlastne, že si musí ten človek zalokovať telefón, alebo že si musí vytvoriť spôsob, akým si zamkne obrazovku. V tom čase veľa ľudí, akože nemalo aj podľa našich štatistik, nemalo, že zamknutý telefón, čiže iba swipenutím si proste otvorili telefón. Jasne, nebo FaceCheck a podobne. FaceCheck ešte vtedy práve, že nebol. To znamená, že Google takisto... Vrám, že nebol ešte FaceCheck. Google takisto uprednostil bezpečnosť pred tým užívateľským zážitkom, až neskôr došlo vlastne odomknutie obrazovky na základe otlačku tváre alebo prsta. Čím vlastne ten užívateľský zážitok... Museli sme dočkať čas, aby dospela tá technológia, tam by sme vrátili ten užívateľský zážitok naspäť, ale tá bezpečnosť proste vyhrala. Hej. Ja si práve že myslím, že teraz sme v tom štádiu, že práve keď prichádza táto služba, tak vie jednak akože zpríjemniť to pohodlie, čo podľa mňa vítajú aj obchodníci, pretože čím viac pohodlnejšia platba, tým je väčšia pravdepodobnosť, že tú platbu dokončím a tým pádom väčšia pravdepodobnosť zákupu. Tak. A potom tá druhá vec je, že v podstate tá technológia dnes už je na to pripravená tak, aby neuškodila tomu užívateľskému zážitku. Čiže to aj čo Ľudek povedal, práve tých 56% ľudí, ktorí si nechcú ukladať tie svoje dáta o platobných inštrumentoch, o kartách k nedôveryhodným zdrojom. Tak vedia, prepáčte, že majú bezpečie ako keby banky, tak, keby som to zjednodušil. V podstate áno, majú bezpečie nejaké garantované inštitúcie, ktorá na to dohliada, ktorá plní všetky spôsoby toho, ako sa starať o tie dáta, aby boli v bezpečí. Mm-hmm. A povedal si to ľudský, skúsme tú technickejšiu časť, ak sa ešte tam niečo dá, akože také kung fu opísať. Doplním, v podstate jenom, aby sme nečekali, že to niečo zásadne dramaticky jiného. Je to stále platba kartou na internetu, rozdíl je v tom, že zákazník ty údaje nepřepisuje, niekde si je zavolá, vybere a řekne ano, touto kartou chci zaplatiť. Takže to je ako kdyby tá hlavní změna. Tá bezpečnosť tam zůstává, tá základní, kterou my dneska známe z těch jednorázových nákupů na internetu. To znamená, pokud je potřeba vyvolat ověření pomocí služby 3DS, tak se učiní 3DS ověření, to znamená klasicky tak, jak vlastně vydavatelská banka vyžaduje. Většinou je to dneska biometrické ověření pomocí aplikace na mobilním telefonu. Další část té úrovně bezpečnosti je pak v podobě té karty. Pokud začíná uživatel využívat služby Click to Pay, ta karta je zde nahrazená takzvaně tokenem. Je to digitální otisk té karty, který je specificky vygenerován a vytvořen pro takzvaně účel té peněženky Click to Pay. Takže existuje jakoby klon té vaší skutečné fyzické karty a dá se používat jenom pokud samozřejmě zavolá ten obchodník tu službu, ověřený obchodník zavolá tu službu Click to Pay, pak získává pro tu transakci prostřednictvím toho svého certifikovaného partnera údaje karty, které jsou nahrazeny právě tím digitálním otiskem, tím tokenem a ten následně společně ještě s dalším takzvaně prvkem bez bezpečnosti, kryptogramem, je odeslán klasicky k dokončení teda té transakce, to znamená k autorizaci. Takže je tam asi tříúrovňové zabezpečení od klasického 3DS ověření, pak tam máme teda token místo klasického čísla karty, plus tam ještě posíláme kryptogram, který specificky doprovází každou jednotlivou transakci. Můžete si představit pod kryptogramem v podstatě digitální podpis každé jednotlivé transakce, tam to závisí na obchodníkovi, částce, měně. Takže to je vysoká míra zabezpečení v porovnání dneska s tím, když opisujete údaj karty a zrealizuje se ta transakce jenom pomocí těch čísel, které vlastně
vlastně jste přepsal. Mm-hmm. Tam vlastně tak, jak ta karta odchází, tak je nejzranitelnější. Pokud náhodou někde nějaký útočník sebere token a pokusí se realizovat transakci pomocí tokenu, tak se ověřuje, jestli má nárok použít ten token, a pokud se zjistí, že není registrovaným obchodníkem pro použití služby Click to Pay, transakce bude zamítnuta. Pokud by dokázal nějakým způsobem toto obejít, ověřuje se ještě kryptogram a bude zamítnuto, že nesedí vlastně účel využití toho kryptogramu. Takže zásadně navyšujeme bezpečnost pro ty spotřebitele a děláme pro ně, ale i pro vydavatele karet, ten svět u těch jednorázových plateb bezpečnější. To znie dobre, aj keď som prišiel o takú ilúziu, ja som bol v tom, že tie kryptogramy, nosí nejaký škriatok, jak nejaké fantasy, že na chrbátom bátvošku a potom nejaký takýto virtuálny lúpič ulúpi, ale mám tom jasnejšie, že to tak nefunguje, škoda. Spomínali sme, že sme takí troška pokusní králici ešte na začiatku Slovensko vo veľa ohľadoch. Malá hornatá krajinka, myslím, že to bolo aj v prípade GSM vysielačov na konci 90. rokov, ako to bude fungovať. Tak pri veľa veciach. Napriek tomu asi nebudeme úplne prví. Ľudia, prosím vás, funguje to už niekde? Sú nejaké skúsenosti? Väčšinou takéto veci prichádzajú z USA, mám pocit. Ano, trefil ste to úplne presne. Tam to začalo, tam tú službu vlastne spustil Mastercard ako v první zemi. Následne sme přesunuli se do Veľké Británie, což byla další země, kde sme spustili službu Click to Pay. A k dnešnímu dni, ja se přiznám, že přesně nevím to číslo, kolik je to zemí, ale je to v Latinské Americe, běží to v Austrálii, tady v Evropě, když vezmu ty nejbližší státy, tak hned sousední země, teda moje mateřská země, Česká republika, a pak dále máme Španělsko, máme tam Itálii a spousta dalších zemí, včetně Německa, Švýcarska, které dokončují ty přípravy na to spuštění, a i naši nejbližší sousedí zde dokola a budou ještě v letošním roce taky službu vlastně připravovat k tomu spuštění. Aké jsou zkušenosti alebo áno, skúsenosti z krajín, kde to už nejaký čas ide, keď už sa dá povedať, že spĺňa to, čo bolo naplánované, aké sú prevyšuje dokonca, alebo tak. Ani nie, ak sa dá o tom hovoriť už? Musím říct, že samozřejmě na začátku každé služby, když ji spouštíme, jsou nějaké dětské nemoci, to si musíme přiznat popravdě, jak to je. A na druhou stranu to očekávání to splnilo. A ukazuje se, že vlastně obchodníci, kteří začali tuto službu akceptovat a vlastně svým zákazníkům umožnili, tak se ukazuje, že se právě zvýšila ta úspěšnost dokončení té transakce, to, co se nazývá takzvaně mírou konverze. A je to v řádu od několika procent, závisí samozřejmě na konkrétním daným obchodníkovi a jeho přesném takzvaném procesu té platby, ale vidíme, že oproti tomu ručnímu zadávání je ta úspěšnost vyšší. A dále ještě právě pracujeme na tom, aby jsme nějaké drobnosti a finesy z těch trhů, kde už jsme to spustili, právě dokázali ještě vylepšit a zrychlili to, ještě zvýšili tu míru té úspěšnosti. Takže ten účel to splnilo a my teď jenom doufáme, že samozřejmě se podaří co nejrychleji i tuto službu vlastně nabídnout slovenským spotřebitelům. Z toho už logicky vyplývá otázka, kedy? Spomínali ste, že tento rok v okolitých krajinách patríme do tejto skupiny. Áno, Slovensko jednoznačne je země, ktorá ešte v letošním roce bude mít službu Click to Pay spuštenú. My sme teď dokončovali niektoré z produkčních testů s vydavatelskými bankami, takže tady už máme jako jednu část odpracovánu a teď se zaměřujeme na tu část, to znamená akceptace na připravení té sítě těch obchodníků. Takže během letošního roku rozhodně, a já si myslím, že to bude spíš dříve, než i vy doufáte. Tomáš, vaša banka je teda zjavně jedna z těch, co na tom participuje. Už jste to aj zkoušeli? Nějakou takovou modelovou pilotovanou, jako povedať, verziu? Je to příjemné? Musím se přiznat, že úplně do toho testování, že nejsme až takto zapojení, takže to by som klamal, že keď poviem, že áno. Ale těšíme se na tu službu, v podstatě jsme jakože v té dennodenné blízké komunikaci a budeme samozřejmě odpustení, hej, je súčasťou, čiže tak. Ale vy ste asi skúšali, ľudek?
A ano, já patřím mezi vyvolených. Poměrně takzvaně, jak se říká, heavy usery téhle z té služby. Je to na mém pracovním stole v podstatě každodenní záležitost. OK. Je ešte niečo v rámci Click to Pay, čo mne možno ako lajkovi, alebo teda nie, bankárovi nenapadlo a treba to zdôrazniť, alebo je to, alebo sme, ja mám pocit, že sme povedali asi všetko, čo bežný človek potrebuje vedieť, a kedy, čo, určite, na akých podmienkách. Určite, to sme řekli presne tak, takže ja si myslím, že sme to pokryli pomierne slušne a říkám, zrekapitulace je taková, že standardní platba kartou u jednorázového nákupu bude dneska už pohodlnější a ještě bezpečnější z Click to Pay. Dnes ešte, ne, až indy. Ale ešte tento rok. Dobre, páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, Ľudek, z Prahy. Ďakujem. Tomáš, 2 km z Podkolivy. Ďakujem aj ja. Prajem obidvom ešte pekný deň a dúfam, že ste sa dopočuli, videli dokonca aj niečo zaujímavé a že sa vám platby na internete ešte zjednodušia a hlavne, že budú aj naďalej bezpečné. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujem.